Milí hostia, to bol Akcent Live, ale treba ešte povedať jednu veľmi vzácnu myšlienku. Sú tu ľudia, ktorých nevidíte na televíznej obrazovke, ale bez nich by tieto programy nikdy nevznikali. Sú to naši kameramani, zvukári, svetlári, skrátka náš štáb. Sú to pracovití milí ľudia, ktorí do svojej práce vkladajú kus srdca. Môžeme ich zatlieskať. No priatelia, zhodou okolností, jeden z týchto ľudí má práve dnes narodeniny a je to človek, ktorého poznáte ako výborného muzikanta, klaviristu, gitaristu, teraz už aj speváka, ale on je oveľa viac. Je to hudobný režisér, je to hlasový pedagog, priatelia, dokonca filmár, kameraman a u nás majster zvuku. Ja by som v tejto chvíli, a dúfam, že nám pomôžete s veľkým potleskom, privolať sem k nám Janka Valu. Toto nie je v scenári, priatelia. Toto nie je nacvičené. Janičko, poď k nám. Netušil. Keď som prišla, tak dneska sa tak na mňa zadíval a mi hovorí, prečo tak na mňa zvláštne pozeráš, tak zazeráš, som ti niečo urobil, ale musela som sa naozaj udržať, aby som mu neprekvapila toto veľké prekvapenie, ktoré sme dneska pre neho nachystali. Takže, vítaj medzi nami, Janko. Ďakujem pekne, ale toto ste naozaj dostali. Janičko je takým členom ďakujem našej pekne, rodiny. Ďakujem, už. Ďakujem, Janko, pekne. Máme ťa veľmi, ďakujem. Veľmi radi. A chceme ti aj touto cestou poďakovať nie len my, ale všetci účinkujúci, ktorí sme tu. A zaspieva ti jedno živio. Spievajte s nami. Jo. Živio, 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 mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio, mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio, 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 živio. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým. Janko, ja ako žochár zo srdca, so šťastím, s láskou a s úprimným takým pohľadením na srdci, vlastne ty si nastúpil na ten vysoký level. Ty nás máš takto pod rukou a je toho nemálo tých kapiel. Takže ja ti hlavne želám zdravie, šťastie, lásku, buď milovaný od všetkých tých ľudí, samozrejme od nás takisto. A aby si vždycky ten úsmev, radosť, šťastie tvoril, jak to žochári hovoria. Úsmev na tvári, srdci, láska, to musí zažiariť. Tak ďakujem všetkým, tak ste ma ozaj dostali a nemám slov a poviem všetkým Hergotovcom, Milankovi Pernému a tak ďalej, účinkujúcim, ktorí túto habaďuru na mňa prichystali. Veľké ďakujem. Janičko, habaďuru hovoríš a to ešte nevieš, čo ťa čaká, pretože keď nemáš slov, treba spievať. Mám prácu, musím tam zvukára robiť. Neboj sa, je to už dohodnuté. Nemusíš. Nie. Ale hej, my ho nepustíme, pretože... Spievať idem. Janko o tom nevie, ale on ide s nami spievať jednu krásnu srdce rvúcu pesničku, ktorá sa volá... Sú tam nejaké kone, takže sú to nejaké brané, koníky. Ale nie polka. Bude to krásny valčík, chode v rane a s nami špeciálne Janko Vala zo skupiny Profil.